počujem, ale už dosť, už dosť. To čo tu, tu furt si cirká mi to. Normálne, na hovno. Však kúp si nový notebook, ne? Taký dobrý poznám za 720 eur. A ty nebuď chytrý zase na tej druhej strane. Čo, jaký notebooky furt? Jaký mám kúpiť? A stále nemám TSA do p***a.